Takže čaute, vítam vás dnes pri mojom novom videu na hru Raft. Už som to trošku hral. Aj žraloko som už zabil. Mám s ňou aj meso. Tu ho mám. Chcem poskladať siete. A zväčšiť to ešte. To ešte nie je dostatočne dlhé. Chcem to mať trošku dlhšie ešte. Zatiaľ idem robiť siete. Ako si môžete všimnúť, ten žralok mi toto proste rád robí. V kuse iba túto dosku. Tento raft. Dobre. Chcel by som ho dneska zabiť aj v natáčaní. Dúfam, že mi to vyjde. Zatiaľ chcem vyrobať siete. Dobre, hádam, to už bude stačiť. Kde? On to podplával. Či? Neviem. Meso dám variť. Zatiaľ, kým tam sieťky. Ja sa k vám vrátim, keď už sieťky, tam dám sieťky, vrátim sa k vám vtedy, keď už sieťky dám tam, kam majú ísť, takže zatiaľ čau. Takže už som späť, už som to tam dal, takže idem teraz urobiť na druhú stranu, zistil som, že nemám drevo, takže si idem pre drevo, ešte drevo. Ešte jedno. Dobre. Môžem začať vyrábať. Zasa ani on nemám. Lano, takže si vyrobím aj lano. Dobre, idem vyrábať. To mi vyšlo celkovo. Ale aj tak to bude ešte málo. Nevadí. Takže idem ešte pre takúto šňuru. Dobre, takže idem brať tieto veci, aby som mal lano, z čoho aj. Takže zatiaľ ešte skúsim urobiť trošku lana. Dobre, vyrábam, dobre, 10 presne. O jeden, teda povedať. Čo mi to tam ide? No dobre, už to ide. Vrálok, čo tu robíš? Veď peč. Hej, žralok, čo mi tam robíš? Choď preč, urobíš tam dieru. Kde je? Podplával to? Hej, podplával. Dobre. Teraz ako tak pozerám, tak som zistil, že zase nemám vodu. Tak si dám vodu.
Dobre, to už mám doplnené. A idem ďalej dávať sieťky. Dúfam, že mi to vyjde. Zasa ten žralok útočí. Poď rýchlo urobiť na tie hru. Škoda, že sa v tejto hre nedá utekať. Fak by som ho teraz v tejto hre chcel aj zabiť, keď natáčam. Teraz mi tu spravil dieru. Nemám lano, nevadí. Spravím. Nevadí, tak si zoberiem. Takto. Urobím si lano. Toto. Tak. Škoda, že sa to nedá urobiť lepšia zbraň, iba toto. Nedujem pozbierať tieto sudy. Mám zemiak. Ďalší zemiak. Tie hnedé sa dajú zbierať, ale takéto sa nedajú. Takéto sa dajú. Tento sa dá. Už nemá miesto. Hej, žralok. Dobre, to žralok zatiaľ utíka. V druhej časti sa bude aj pokúšať spraviť ďalšie poschodie. Teraz zatiaľ ešte nie. Je už druhé. Takže tak. Prečo mi to tam nejde? To som presiahol limit. Toto som sa mi začal zbytočne, keď tak sa všímam. To sa tu nebude dať nič? Či čo? Dá? Prečo mi to tam nešlo? Ako nevychádza. Nevadí, takže pokusím sa dať sem teda. Ani tuto nepôjde. Alebo čo? To je potom taká zlá sieťka, to som nevidel. Tak, nie. Nevadí, tak to tam dá ako sem. Počkaj, tak. Ešte. Hej, žralok, čo robíš? Dobre, takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak hej, hoďte like, odber. Vidíme sa na budúce. Čaute.